Čau ti, dětská skrylice. Jsme na výstavisku Vitre, kde to reprezentujeme našu školu. Áno, a teraz nám povedzte, Ajko, ty poznáš aj ryby. Jaké ryby sa tu nachádzajú? Jak prvá bude šťuka, ktorá je presne na tom. Krásna šťuka. No ozaj sa môžete pozrieť, jak sa ma pozerá. Otvor ústa telnickým deťom, aké máš zuby. No, nemá asi veľké zuby, že? Nie. Ale Ajko, jaká je tu najväčšia ryba? Sumec veľký. Áno, aj koľko môže mať asi kilov? 60. Áno, 60 kilov a má 2 metre približne. Je to krásna ryba, ozaj nám tu pláva, môžete sa pozrieť zblízka. Takto ste ešte sumca nevideli plávať pred fotoaparátom, pred kameru. Takže vy, čo ešte prídete v Strelnici, lebo viacej detí tu bolo, tak môžete vidieť tohto sumca, ktorý sa nám tu pózuje. Doslova nám tu pózuje. Nádhera, nádhera. Pozrite sa, jak pláva. Taký, to je najväčšia ryba v slovenských vodách, ktorá sa nachádza po vize, lebo tie sú ešte väčšie, ale tie sa už v minimálnom množstve chytajú. Ale ten sumec je nádherný. Ajko, a jaká ryba sa ti ešte ľúbi? Ľúbi sa mi napríklad zubáč. Zubáč. A ukáž mi zubáča. Kde je zubáč? On nevidí, musíte ho nadvihnúť. Áno, správne. To je zubáč. Hej. A tento, aký je naježený, pozri, ak na teba pozerá. Krásny, naježený. Aj tuto jeden stojí. Krásny zubáčik. No, máme tu aj také ryby, ktoré sú chtelníci, napríklad pleskáči. A keď sa na ne pozriete, niektoré už majú také neresové výrážky, tí pleskáči. No ale ten sumec asi je hladný, lebo hľadá potravu v laku. Je nervózny. No ale ešte pôjdeme pozrieť deťmi do medzi polovníkov a predstavujem vám sovu, najväčšiu sovu. Ako sa volá táto sova? Buba. David, povedz tým vašim žiakom v telnici, jaká sova to je, jak sa volá? Vierskány. Ale... Bubu. Tak, bubu. No je to krásne. A tuto máme Alexa. Alex, ty máš aké zviera pri sebe? Flaminka driemavá. Áno? A nebojíš sa, že ťa zje? Nie. Dobre, takže na budúci rok, kto bude chcieť prísť na výstavu, alebo na dni svätého Huberta, tak s takýmito zvieratami sa tam stretne. Takže bubo, ahoj, pozdravujeme ťa zo školy, aj do školy.